Takže ahojte, ja som volám Marko Német, som jeden z 3 delegátov Európskeho dialógu s mládežou, kde vlastne zastupujeme Slovenskú republiku na európskej úrovni, teda konkrétne mladých ľudí. A okrem toho som už dlhé roky novinárom a aktivistom Európskeho parlamentu. Čo vlastne mňa motivovalo k tomu, aby som sa venoval Európskej únii, tak to je dobrá otázka, keďže Európska únia ma baví už asi posledných 5 rokov, aby som bol tak úprimný. Aj keď predtým som sa už trocha venoval nejakým, alebo zaujímalo teda dianie na Slovensku, ale tá európska téma je asi tá, ktorá ma chytila asi najviac, alebo teda ma zaujíma asi najviac. Je to asi preto, lebo vidím alebo cítim na vlastnej koži, aké výhody máme vďaka Európskej únii, no bohužiaľ málo ľudí o nich vie verejne a práve preto je to vlastne taká moja misia, by som si povedal, taká osobná, že nejak vysvetliť mladým ľuďom hlavne tie výhody, ktoré čerpáme vďaka nášmu členstvu v Európskej únii a práve preto vlastne chodím posledné týždne po Slovensku, po školách, po obciach, po dedinách a vysvetľujem mladým ľuďom, alebo teda bavím sa s mladými ľuďmi, ale aj s dospelejšími o tom vlastne, čo pre nich znamená Európska únia a nejak ich povzbudiť, aby prišli 8. júna voliť. Tým pádom vlastne aj toto cesto by som vás všetkých chcel pozvať, aby ste 8. júna prišli k volebným urnám a zvolili si spoločne s ostatnými ľuďmi v celej Európe našu spoločnú budúcnosť. Takže 8. júna poďte voliť.